Dobrý deň, som Martin Komínek a som expert na hypnoterapiu. Dnes si posvietime na jeden z najväčších strachov. Čo ak sa z hypnózy nezobudím? Čo keď ostanem niekde zaseknutý? Čo presne čakáte, že vám poviem? Že vám túto nezmyselnú obavu potvrdím a potom vás s úsmevom pozvem na stretnutie? Alebo že vám miesto toho ponúknem magickú pilulku? Nie, poviem vám, ako je to v skutočnosti. Z hypnózy sa nemáte prečo vrátiť, pretože ste nikam neodišli. Nie ste v žiadnej inej galaxii, dimenzii a nie ste mimo svojho tela. Ste stále tu, v kresle so zatvorenými očami a v stave extrémneho sústredenia. Nikto vám nevypol sluch ani myšlienky. I keď sa povráva, že niektorým sa to vypnutie myšlienok podarilo. Bez hypnózy. Ale neviem ako. Viete, čo by sa stalo, keby som ja ako hypnoterapeut počas nášho stretnutia napríklad dostal infarkt? Alebo by som jednoducho odišiel z miestnosti a nechal vás tam samých? Nič dramatické. Vaše podvedomie by po chvíli zistilo, že neprišiel žiaden nový podnet, že ostalo ticho a urobil jednu z dvoch vecí. Buď by ste sa po pár minútach začali cítiť nekomfortne a úplne prirodzene by ste otvorili oči, alebo by vám aj bez môjho hlasu bolo tak príjemne, že by ste z hypnózy jednoducho prešli do bežného spánku. A dajme tomu o pol hodinu by ste sa zobudili svieži, ako po dobrom poobedňajšom šlofíku. Zostať zaseknutý v hypnóze je biologicky nemožné. Váš mozog nedokáže udržať takú vysokú mieru koncentrácie do nekonečna. Je to ako keby ste sa báli, že ostanete navždy zaseknutí v čítaní knihy alebo pozeraní filmu. Skôr či neskôr tie oči jednoducho otvoríte. Pravdou je, že zvyčajne ste oveľa viac zaseknutí vo svojej bežnej realite. Ste zaseknutí vo vašich strachoch, v nefunkčných vzťahoch a programoch, ktoré ste si do hlavy nahrali sami, alebo vám s tým niekto pomohol. A to by mal byť oveľa väčší strašiak ako hypnóza. Takže sa prestaňte bať toho, že sa z hypnózy neprebudíte. Začnite sa radšej bať toho, že sa nikdy neprebudíte do skutočného života a dožijete ho ako bábka ovládaná vlastnou minulosťou. Zodpovednosť za to, či otvoríte oči realite, je zase na vás. Napíšte mi do komentára, že aký iný mýtus vám bráni podstúpiť hypnoterapiu. Budem mať tému na ďalšie video. Ak sa vám toto video páčilo, dajte mu like. A ak vás zaujíma téma hypnózy a hypnoterapie, prihláste sa na odber videí tu na YouTube alebo si otvorte hypnotéku na stránke www.hypnotherapy.sk.